Čaute priatelia, tu som, nestratil som sa, takže vítam vás pri dnešných kryptonovinkách a správach. Dlho som rozmýšľal, akú tému, do akej témy dneska načrieme. Rozhodol som sa, že sa pozrieme na to, či naozaj Bitcoin minery kapitulujú a vyvoláva to vlastne tlak na cenu. Plus prejdeme si aj jednu zaujímavú tému, či máme cash society, v akom objeme máme cashless society a čo to pre nás znamená. Plus ďalší mnohých pikošiek a správ. Takže kamaráti, poďme na to. Dobre priatelia, ja začneme teda Bitcoin cenou, sme na jednohodinovom grafe Bitcoinu, máme tu tento Falling Wedge a keď, aj napriek tomu, že 70% pravdepodobnosť je, že Falling Wedge prelazí do hora, tak sme prerazili vlastne do dola. Prerazili sme aj tento uh, Fibonacci uh, level, ale objem je iba 400 miliónov dolárov, takže nič zvláštne sa nedieje. Ja, môj názor je taký teraz, že takisto nic si z toho nerobím, takéto pohyby 300, 400, 500 dolárov, zatiaľ vôbec nie som negatívny, nie som ešte beríš a je to úplne normálne a pozrieme si dneska aj iné aktívum, že proste ceny sa hýbu, ceny sa hýbu a čo sa týka jednoňového grafu, keď sa na to pozrieme, tak ako sme si hovorili, máme tu túto trendovú líniu uh, okolo tých 7900 dolárov, až tam, keď ju prelazí prerazíme, možno byť krátko, lebo beríš, potom tu máme toto Fibonacci pásmok, o ktoré sme sa už dotkli, že ešte tam máme support plus, potom máme support spodok, k tohto kanála, ktorý by sme už nemali priazy, je to okolo 7000 dolárov. A dneska si tiež prejdeme, že niektorí tí tradery, a napríklad aj Philby, hovorí, že môžeme ísť na 7 dolárov a myslím, že v tej predpovedi hovorí, že sa budeme hýbať medzi 7 až 9000 tisíc dolárov. Čo sa týka ale týždenného grafu, musíme sa pozrieť z výšky, vidíme, že tu máme tú trendovú líniu, ktorú stále vlastne lížme, nejdeme pod ňu a vidíte, že ten EMA ribbon takisto sa od neho odrážame jedenkrát, druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát, tu sme ho trošku pretli, ale ešte sme hore, potom sme išli sem naspäť a zatiaľ sme vlastne neskončili pod, takže je podstatné, aby tento týždeň tiež vlastne ten výkly EMA ribbon, alebo tá cena sme uzavreli nad toto hladinou. Čo sa týka toho aktíva priateľa, tu je napríklad jed, jed, jedno, jedno aktívum, konkrétne je to S&P 500 index, takže index najväčších 500 akcií v spoločnosti, ktorý, s ktorým sa obchoduje na americkej burze. Vidíte, že 20% to bol pokles z októbra 2018 do vlastne decembra 2018 a potom následne sme o 25% narástli do dnešného dňa a myslím, že S&P 500 dosahuje úplne, keď sa na to pozrieme takto týždenný graf, nemám tu, nemám tu mesačný, ale vidíte, od roku 2008, povedete sa, S&P 500 v pohode ideme do neba, napriek tomu, že ekonomika ide opačným smerom a skôr sa tackáme hore-dole a zadlžujeme sa. Takže tie peniaze, ktoré sa pumpujú na trhu, asi zrejme idú sem, aby Donald Trump vyhral ďalšie voľby, alebo neviem, aký je to dôvod, alebo aby bohači boli stále ešte viac bohači, ale jedna vec je, samozrejme, že ja si mylím, je na maximálnych hrontách, a druhá vec je, vidíte, že tu je volatilita, možno nie je 40-50%, ale je to normálna volatilita, že ja si z týchto pohybov Bitcoinu nič nerobím, takisto Philby je long, dneska longoval, takisto Jake Jacobs Confield longoval, kupoval Bitcoin, má to svoju telegramovú skupinu, kto chcete, môžete ísť do telegramovej skupiny. Billy, Wu, takisto nelongoval, ale dal takýto trošku negatívnu informáciu, že si myslí, že momentálne a, ideme v bandmedom nastavení do budúcoročného halvingu a doteraz to nikdy nebolo takto, že by sme išli vlastne smerom dole pred halvingom, ale smerom hore. A to tým, alebo sme to vlastne aj s novembrom, keď sme padli zo 6 000 na 3 000 a tým pádom, že tá cena padla tiež teraz na 14 na 7,5 tisíc, tak minery kapitulujú a je short term berieš a nemyslíš si, že sa bude vlastne opakovať to, čo všetci vlastne tu teraz kreslíme, že sa bude opakovať vlastne po halving, ako boli minulé roky. Ale vyvolalo to celkom také zaujímavé reakcie, bo veľa ľudí s ním nesúhlasí. Áno, je pravda, že hash rate vlastne nám nestúpa, čo je asi, asi logické, lebo tu vidíte, že od toho maja išiel hash rate hore. Tým, že cena išla hore, tak viacero ľudí chcelo majnovať. Keď je dole, tak to vlastne malo klesať, ale je to stabilné. Plus Philby hovorí, že vlastne on momentálne predpokladá, že už vlastne ten najväčší tlak na cenu nastáva alebo už nastal a do budúcnosti vlastne minery nebudú predávať alebo nebudú si hedžovať. On hovorí, že si hedžujú vlastne tie pozície, aby pokryli svoje náklady, hedžujú si budúce príjmy z miningu ale nebudú, pretože predpokladajú, že po, po halvingu bude cena rast, takže budú tie Bitcoiny držať nebudú to hedžovať, nebudú obchodovať s tými futures, takže nebude to taký tlak na cenu a hovorí, aj keď vlastne dopyt nebude stúpať, ale ponúka klesne aj tak, cena pôjde hore. A takisto vlastne proti vylivu je aj tento graf, dúfam, že to vidíte, vlastne to je mining profitability, teda ziskovosť na miningu. Od začiatku januára 2011, vidíte, tu sme mali vysokú, je to vlastne v dolároch za deň na 1 tera za sekundu a tu vlastne aj v januári tohto roku sme mali nízku a máme aj teraz, takže vlastne už aj tento rok bola vlastne takáto nízka ziskovosť a je aj teraz, takže nedá sa úplne tvrdiť, že minery kapitulujú a takisto aj plán B hovorí, že v roku 2012, 6 mesiacov pred halvingom, sme vlastne, tá, tá, tá cena bola nad, nad touto difficulty v tomto grafe, v tomto modeli. V roku 2016 sme boli vlastne pod cenou, pod to, tým, týmto mining difficulty a momentálne sme na cene, takže z toho nevyplýva nejaká katastrofálna, nejaký katastrofálny scenár. Dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte, či naozaj tí mannery kapitolujú. Ja osobne si nemyslím, tá cena by musela ísť ešte úplne niekde inde. Vieme, že ten, tá, ten break even point je okolo 3 4 tisíc dolárov, takže zase pohľad z výšky, takže Philip VIP e, dal takýto graf, zase priatelia, ako vždy, a máme tu pohľad z výšky, takže máme tu vlastne e, breakout, retest, akumuláciu, nejaký ten búran a tak ďalej. Tieto fázy sa opakujú, tieto fázy tu boli znova aj teraz a momentálne sa nachádzame v nejakom breakout, reteste a v nejakom, nejakom bočnom e, sideways pohybe, že vlastne zatiaľ si nemyslím, že by sa tá história neopakovala, aj keď nič, nič, nie je 100% a stále sme v jednom z rizikových vlastne odvetví na späť, ktoré sa rozvíja. A ešte Philip Sweet hovorí, že minery síce sú dôležití, ale nie ten jeden z najdôležitejších súčastí tohto ekosystému. Takže dajte mi petli a vedieť v čo si o tomto myslíte, či tu minery kapitolovali alebo nie. Vyvolalo to celkom zaujímavé e, reakcie. A ešte jednu vec som zabudol, DataDash dáva video, také je veľmi, veľmi dôležité a zaujímavé. A porovnával vlastne ten ro, tú cenu oproti minulým pred halvingovým obdobiam a bol tam rozdiel, teda len 1000 dolárov. A nemyslíte si, že ten 1000 dolárov rozdiel je podstatný, pretože len minulý týždeň sme mali 9000, máme 8000, takže neraz sa to úplne 100% podľa toho tvrdiť, že minery kapitulovali hash rate nám ostáva na tej istých výškach plus tá, ten mining profitability ziskovosť nie je úplne najnižšia ako kedy bola. A toto je ďalšia téma priateľia cashless less future alebo vlastne v budúcnosť bez cashu je podľa rytm. Utopia bez Bitcoinu. A nechcem ísť úplne do nejakých podobnosti tohto článku, dám to zase do popisu, ale ide o to, že vlastne stále tá spoločnosť ide smerom tým, že budeme bez kešu. Vieme to, počúvame to na každom rohu, vo všetkých krajinách, v tých väčších krajinách vznikajú... Uh, kryptomeny typu hybrid, typu paškvil, ktoré budú len viac sledovať, sledovať a ľudí a ich pohyb. Vieme, že v Číne vlastne je cieľom ak 1-3 miliardy ľudí, aby boli sledovaných a majú svoj score systém, tuto je aj článok o tom score systém a podľa tohto score systému, keďže sú neposlušní 23 miliónov obyvateľov, v Číne malo zakázané vôbec si kúpiť uh, lístky na dopravu a tým vlastne týchto ľudí úplne úplne ich održú od systému, lebo si im z nejakých dôvodov nepačia a majú absolútny prehľad o tom, kde tí ľudia sú. A takisto v Hongkongu, ako tu vidíte, tak ľudia vlastne pri týchto protestoch nechceli si kupovať vlastne lidský cestu, tú Octopus kartu v raj, lebo budú samozrejme sledovaní a využívali cash, aby ich nevedeli, alebo vlastne nastupovali na úplne iných stanicách, lebo sa boja, že sú sledovaní. Ale to sledovanie už Jozef Stalin, Jozef Vyserienovič Stalin hovoril, že ukážte mi muža a ja mu vlastne nájdem zločin, ktorý spáchal, e, takže ukážte mi vlastne, nejaké, dajte mi nejaké informácie o mužovi. A takisto kardinál je už v 17. storočí, keď mi dáte vlastne 7 riadkov, ktoré tento muž napísal rukou, aj napriek tomu, že je vlastne čestný muž, nájdem niečo na neho a obesím ho. E. Takže vidíte, že vlastne stačí zo pár informácií a ten systém si našiel vždy niečo na tých ľudí, takže informácie vládnu svetom, preto všetky vlády, všetky krajiny chcú mať cashless society. A ako teraz momentálne to vychádza je tak, toto je veľmi pekná tabulka, v Južnej Koreji seba 14% používa na cash. Otázka, koľko zbytok, či sú to vlastne bezotovostné platby, ale sú to aj kryptomeny. A pozrite sa v Európe, koľko veľu, veľa stále, v Slovakia 78%, prepokladne, že to fyzická osoby sa používa vlastne cash. Hej. Cash je stále king, ale keď ideme do Austrálie a Ameriky, vidíte, tu 37%, že všetko je tam bezotovostne, takže vedia všetko o ľuďoch. Takže na jednej strane je tu veľký potenciál pre kryptomeny, hlavne, ktorá v Európe to vychádza a na druhej strane zase je to aj hrozba, že tá spoločnosť ide mimo vlastne cash society a už na, a obmedzuje ľudí používať ten cash, nielen v Číne, ale vieme aj na Slovensku, že myslím, že na 10 tisíc nemôžete cashom niečo kupovať, musíte vlastne, bez, mali by ste bezhotovostne, dajte mi, dajte mi do komentára, čo o tom viete, alebo nie, Plus tu je napríklad článok o tom, že v Austrálii, pokiaľ použite cash na 10 tisíc za niečo, tak vám hrozí normálne dvojročné väzenie. Čo vidíte, že všetky krajiny sa snažia uh, toto zaimplementovať, aby mali čo najviac informácií o ľuďoch, ktoré možno v budúcnosti niekedy použijú. Neviete nie, niekedy neviete, zmení sa systém a tie informácie, že niečo kupujete, niekde idete, niečo platíte, niečo, čo nechcete, aby ľudia vedeli. Každý má svoje tajnosti a ja, vy a nechcete, aby niekto vedel platiť kartou, už to niekto vie. Big Brother sleduje. No a vlastne toto by mal prelomiť blockchain a bitcoin, hej, vlastne, alebo cashless society, vlastne spoločnosť bez Bežkes, cashu je utópia bez blockchainu a bitcoinu, takže vlastne aj tento kanál je na to, aby sme išli týmto smerom, priatelia, takže dajte mi zase vedieť do komentára, čo si o tejto téme myslíte. Bitcoin nám zabezpečí to, že nás nebude nikto sledovať a budeme mať cashless society. Society. Dovtedy budeme mať len Cash Society. Takže kamaráti, poďme ďalej na správy. Priatelia, poďme na správy a súvislosti s tou cashless society a s bankami. Vidíme, že HSBC, jedna z najväčších bank na svete, zavrela účty Hongkong protestorom, respektíve tým ľuďom, ktorí protestovali. Niekedy to prekladáme ako blbec. A vidíte, že vlastne týmto smerom to ide, hej, že banky majú informácie, zavrú im účty, úplne ich odstrihnú, si vynehnú z systému. Hej, a banka, ktorá vlastne po tom, čo vyprala miliardy, peniaz miliardy dolarov z kolumbijských a mexických vlastne drogových kartelor a najala pravid nejakých detektívov, aby sledovala nejakých 152 zamestnancov, to som nevedel, tak táto banka si dovolila niekomu zavrať účty. Your private keys, your bitcoin. A takisto aj v Amerike, teda nielen v Hongkongu, nielen v Libanone, nielen v krajinách v Indii, možno krajina tretieho sveta, ale aj v Amerike, bank v Amerika, Prišiel od pompa takýto taký e-mail, zavrela aj to aj plný Twitter, zavrela e, tomuto Raelov Botovi, ktorý bol bývalý CFO Paypalov, zavrela mu účet, kde bol klientom po 20 rokov bez nejakého zdôvodnenia. Tak vidíte, čo sa deje a neviem teda, či sa tu, či on niečo riešil s kryptomenami alebo nie, ale bank wow, v Ameriká mu proste zavrela účet a vybavené. Ale taká pikoška, pomp sa zasnúbil, hej, toto poslať že takúto má babu, celkom pekná, sa takže mu gratulujeme, nech mu to vyjde. A libanonské banky majú problémy, je tam finančná kríza, že takisto dali limity na výbery na 1000 dolarov týždeň, čo vidíte vlastne tiež v Libanone je takisto možno Bitcoin, to Save Heaven, to to bezpečné úložisko peňazí a napriek tomu, že sme z Číny videli kopu správ, že podporujú blockchain a podporujú kryptomeny a neviem čo ešte, to vlastne ja sledujem na Twitteri túto Dovey One, ako tá Twitter je o 106 a vlastne bol nejaký zase, neviem teda, či to je preložené, už nevie človek, čomu má veriť z tej Číny a tu vlastne hlásali v nejakom 60 minútovom programe, ja som to teda nepozeral, samozrejme, čínsky nerozumiem, a hlásali, že vlastne všetky kryptomeny vlastne sú neregistrované ceny papiere sú finančné podvody a nelegálne ponzi, schémy alebo pyramidové schémy. A nebolo tu teraz dopovedané Bitcoin, ale kryptomeny, všetky kryptomeny. Až vidí, že vidíte, že, že prichádzajú rozpolúplné informácie, neviem, či toto nebol dôvod, prečo ten Bitcoin dneska mierne padol. A ďalšie štyri možné vlastne scenáre do budúcnosti čo sa týka Bitcoinu. Prvý scenár je, že Bitcoin sa stane svetová rezervná mena. Hej. Tým by sa možno vyriešila celá situácia a vyriešil by sa hlavne svetový dlh. Druhá možnosť je, že Bitcoin sa stane štandardná komodita, ako napríklad zlato, cena sa stabilizuje a bude to viac menej ako úložisko hodnot, ako digitálne zlato, bude si držať svoju hodnotu po roky dopredu. Tretia, možno negatívna, je, že Bitcoin bude nahradený iným digitálnym aktívom, ajže ja, máme Ethereum, Bitcoin Cash Ripple, neviem, ja teda neprepokladám. A štvrtá je, že Bitcoin Crash istú to zero, alebo vlastne z Bitcoin, Bitcoin pôjde na nulu. A takáto vlastne nejaká axioma alebo takýto výrok bol vyslovený 377 krát v správach, že Bitcoin bol vyhlásený za mŕtvého. A tu je jeden taký zaujímavý článok, vlastne je to aj tweet od Alex Krigera, ktorého tu spomíname, ktorý reagoval na tweet od Ritma, že government vlády nemôžu zastaviť Bitcoin alebo nie je to úplne nie je to jednoduché a ako ho môžu zastaviť a tento Alex Krimu napísal, že môžu zastaviť tak, že budú držať cenu pod 1000 dolárov dlhú dobu a tým pádom vlastne jednak investori sa zláknú, ľudia začnú predávať, padne dole, e, minery proste budú krachovať, ako sme sa dneska bavili a nebude potrebný ani žiadny 51% útok. Ale e, samozrejme, toto je nejaká možno konšpiračná teória, takisto si myslí, že preto vlastne tie future CME a CBOI vieme, že v roku 2017 vlastne, že oni ho chceli, ako to píšu, tame Bitcoin, skrotiť Bitcoin, že ho chcú vlastne skrotiť. Otázka teraz, čo si o tom myslíte vy. Ja s tým teda nesúhlasím, lebo na druhej strane sú tu stále ľudia, sme tu my, sú tu títo drobní ľudia ako ja, vy, ktorí tým bytkom kupujú, ktorí ho chcú. Tých sú milióny, milióny na svete, samozrejme ten objem je stále malý. Ale vlastne my môžeme týmto spôsobom bojovať. A nie len týmto, ale aj vlastne napríklad Fidelity, veľkí investori majú schválenú vlastne licenciu od New, New York Department of Financial Services, lež môžu otvoriť bitcoin trading platformu a vlastne e, služby na uskladnenie. Takže aj im veľké inštitucionálne fondy, veľké inštitúcie vlastne idú do bitcoinu už aj cez Fidelity. Fidelity je veľké meno na trhu, fungujú od roku 1947 alebo 1956, to je veľké meno. A ja si myslím, že na takéto niečo... Na takéto niečo, aby vláda ten bitcoin dala po tisíc je neskoro, aj keď ten trh je malý že to je môj názor, dajte mi zase vedieť do komentára a popri tom Japonsko uvažuje, vlastne Centrálna banka uvažuje, že vlastne skúma nejaké digitálne meny, ale neznamená to, že by teda išli do nejakého stablecoinu a len o tom vlastne nejak uvažujú a rejší a ale ešte to nič konkrétne neznamená. A priateľa, také na konci pár pikošiek. Prvá je, že tí, ktorí chcete nejakú dlhodobý holding, zase neberte to ako finančnú radu, ale tento chlapec, Faisal Hosohail, je to vlastne špecialista na, na gems, na altkornové gems alebo altkornové diamanty v preklade, ktorý dále vlastne má aj svoju telegramovú skupinu, kto chcete sa tam dajte, nájdete si ho na Twitteri alebo možno tam, dám to do popisu, a vlastne má také 5, 5 má takých, dá sa povedať, rankingov a toto je Immortal, to znamená nesmrtelný, sú tieto kryptomeny TomoChain, je super podľa neho Chainlink, VeChain a NGIN, alebo NGIN, hej, vieme, to je tá game, game, gamingová platforma, gamingový coin, že tento uh, FAS sa so, sojala, pozrite si ho, zase poďme ďalej, ďalší, ďalšia, ďalšia píkovská, šiesta najväčšia bitcoinová adresa, drží 650 miliónov, hodnote dolárov v bitcoine, ktoré boli ukradnuté v roku 2011. Zase, keď na to klikneme, tak to vidíme, toto je tá adresa, 80 Bitcoin bitcoinov, 653 miliónov a vidíte, že vlastne sa to od neviem, ktorého roku, od roku 2011 sa to vôbec nezmenilo. Asi by sme chceli mať prístup týmto bitcoinom. A ďalšia takáto pikoška, tento graf, tu vidíme vlastne rozdelenie globálnych rezervných mien na svete, aký majú podiel. 6,74 bilióna je vlastne US dolár, tá suma je celkom nízka, je to 62% má dolár, 20% má euro, 5% má japonský jem, Sterling má tiež 5%, necelý kanadský dolár 2%, ostatné 2,4, austrálsky dolár 1,6, švajčarský frak 15, čínske Ramin by to prekapilo, 2%. Že Čína je takáto malinká oproti tomu, doláru. Takže toto je ďalšia pikoška priatelia a naposlednú tweet zase. Bitcoin ide alebo hlá, hrá podľa pravidel, ale nie sú to ich pravidla. Všetci asi chápeme, koho myslím ich. Kamaráti, ďakujem vám pek, veľmi pekne, že pozeráte moje videá. Veľmi si to vážim, cením, bavím ma to. Prajem ešte pekný večer a vidíme sa znovu. Jatok. Čaute. Peace.